Pre prácu na koncepciách sú dôležité vstupné dáta. Tie tvoríme, ale ich zbierame z rôznych zdrojov a v prípade, že je to možné, ich zverejňujeme prostredníctvom aplikácií. Aplikáciu, ktorá združuje dáta o cyklistickej doprave, nájdeme na mapovom portáli štatutárneho mesta Ostrava mapy.ostrava.cz pod ikonou cyklistu. Aplikácia bola vytvorená v prostredí ArcGIS Experience Builder v kombinácii s Microsoft Power BI a je zložená z niekoľkých kariet podľa tematiky zobrazovaných dát. Na úvodnej stránke nájdeme cyklistickú infraštruktúru a ostatnú doprovodnú infraštruktúru na území mesta. V auguste 2023 prebehla aktualizácia informácií súvisiacich s cyklistickými trasami. Prebehlo mapovanie kvality povrchu a dopravných režimov v miestach, ktorými sú vedené cyklistické trasy. Pre mapovanie bola využitá aplikácia ArcGIS Field Maps. Súčasne prebehlo i mapovanie mobiliáru a doprovodnej infraštruktúry, u niektorých bodových prvkov boli vyhotovené i fotografie. V súvislosti s nedávnymi povodňami v aplikácii nájdeme i miesta, ktoré nimi boli najviac poškodené a v najbližších mesiacoch tak môžeme očakávať obmedzenia z dôvodu ich opravy. V rámci aktualizácie dát plánujeme kompletné mapovanie v dvojročných intervaloch a priebežný monitoring zmien. Informácie o tom, keďaľ cyklisti jazdia, získavame z výzvy do práce na kole, ktorú usporiadava spolok Automat. Ide o ilustračné dáta, musíme brať ohľad na množstvo ľudí zapojených do akcie. Dáta zbierame od roku 2020 a prepájame s istou mierou presnosti na úseky komunikácií. Po kliknutí na líniu užívateľ vidí počet jazd v danom úseku komunikácie. Najvyťaženejšími úsekmi sú miesta s cyklistickou infraštruktúrou a komunikácie, z ktorých je vyradená motorová doprava. Okrem 10 automatických sčítačov, s ktorých dátami ďalej pracujeme, na vybraných dopravných uzloch prevádzame i ručné sčítanie cyklistov. Pre jednoduchší zber dát a zamedzenie chýb pri ďalšom spracovaní sme v roku 2024 pristúpili k využitiu mobilnej aplikácie. Zároveň zbierame i pridružené údaje ako je pohlavie, typ kola a oblečenie. Postupom času tak budeme vedieť posúdiť, či aplikované kroky v rámci koncepcie zmenili chovanie cyklistov. V zozname vľavo si užívateľ môže vybrať profil, o ktorý sa zaujíma. Grafy vpravo zobrazujú priebeh sčítania v dopoledních a odpoledních hodinách. Pre fajnšmekrov je k dispozícii i výročná správa, kde nájdeme bližšie informácie o sčítaní. Informácie o zdieľaných bicykloch zbierame od roku 2020 a poskytuje nám ich spoločnosť Nextbike, ktorá tieto bicykle v Ostrave i provozuje. V mape vidíme umiestnenie jednotlivých staníc. Po kliknutí získame informáciu o počtoch výpojčiek, vrácení a celkovom obratu za daný rok. Vyhodnotené dáta boli použité ako podklad pri rozhodovaní o ďalšom fungovaní služby. V prípade, že sme vás zaujali a chceli by ste sa o našej koncepcii dozvedieť viac, navštívte naše webové stránky www.mapaostrava.cz.